Dobrý deň priatelia, vitajte pri ďalšom videu Rodinky na výlete. Dnes vám predstavíme opustený kostolík, miesto plné histórie a tajomstva, ktoré sa stráca v čase. Na malom kopci nad obcov Veľká Čalomia, neďaleko Veľkého Krtíša, sa nachádzajú pozostatky pustého kostola. Pôvodná stavba kostolíka bola tehlová s malými rozmermi a obdĺžnikovou loďou. Existencia tohto kostola je historicky potvrdená listinou z roku 1244, kde sa miesto nazývalo Kostolná Čalomia. Podľa údajov v obecnej kronike sa v kostole nachádzal veľký oltárny obraz, ktorý naznačoval, že bol zasvetený všetkým svätým. Starší obyvatelia obce si pamätajú, že počas prvej svetovej vojny ešte stáli múry sakristie, ktoré boli zdobené freskami. Kostol slúžil až do roku 1868, keď sa časť strechy prelomila. Napriek apelácii kardinála, biskupa a ministerského tajomníka sa nenašli prostriedky na opravu. Od toho času sa omše konali v malej kaplnke, ktorá bola pôvodne postavená ako náhrada za kostol. Z pôvodnej stavby sa dochovala iba časť obvodového múriva z priečelia s trojuholníkovým štítom a pozostatky bočných múrov hlavnej lode. Gotický vstupný portál mal hruškovitý profil v ostení. V rokoch 2007 a 2008 sa uskutočnil archeologický výskum, ktorý odhalil architektonický vývoj kostolíka a tiež objavil základy románskej časti. Pod základmi sa našiel aj hrob zrejme z 12. storočia. Vek kostola je potvrdený aj nálezom kultovej nádoby akvamanily, objavenej pri kostole počas poľnohospodárskych prác. Podľa archeológa Gejzu Balašu bola objavená v roku 1947 a následne sa dostala do zbierkového fondu Stredoslovenského múzea v Banskej Bystrici. V roku 2009 obec vypracovala projekt obnovy kostolíka, zahŕňajúci vytvorenie múzea v prírode. Po získaní potrebných financií prebiehla rozsiahla rekonštrukcia v rokoch 2012 až 2014, zahŕňajúca predovšetkým západné priečelie lode a drevenú tribúnu. Okolo kostola sa nachádzal cintorín s náhrobnými kameňmi, a pod pustým kostolom bola údajne postavená hrobka, ktorú nechala postaviť rodina Gášparovcov ako pokutu za urážku kráľa. A to je z videa o opustenom kostolíku všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste nás prevádzali na našom dobrodružstve a nezabudnite sa prihlásiť na odber, poprípade zdieľať tento príbeh s ostatnými milovníkmi histórie, tajomstiev a záhad.